Vítam vás v ďalšom dieli. Bitka o obráz. Začínam prvý. Ja som Hentík a toto je môj najlepší kamarát Merty. Nejak takto asi ja vyzerám. Tak luxusne, krásne, sexy. Ja viem. No idem prvý, hej. Kripe sa tam trtka zo stôl. Jaj, bože. Dobre, ideš ty, no. By to bolo... Hej, no, to... A to nie, to už není pekné moc. No to je nízko. Ja počujem všetky zvuky. Takže no, poď. Tak toto určite. Ja, No. to je dobré, ale je to malé, my chceme niečo veľké. Ty máš na veľké veci. Tak určite sa nehambíš, ty svinia jedna uchylná. No, ale nie je tam veľa toho vidieť, takže je tu vidieť Slimba, toho Kostica, Creeperov, ale no, dáme si niečo iné. Cigan! Ty si... No, teraz ten istý obraz, si páneka. No tak toto určite. Takže toto bude na dlho, takže ja to zatiaľ stopnem a keď tam budeme mať ten najkrajší obraz, tak sa vám ukážeme. Takže zatiaľ ahojte. Tak sme späť a tento obraz to vyhral. Vidíte, aký je pekný? Drží nad sebou diamant. Bojí sa, že prehrá, bojí sa, že umre. Ale však to nič. To je jedno. Tak a do popisku vám pošlem môj texture pack, ak chcete mať takéto obrázky, takýto, alebo z tých, ktorých ste mohli vidieť, takže napríklad aj takýto. Takže ja sa s vami lúčim. Čauko, čauko. Ty máš ten, Leo, ty máš ten texture pack, čo